Jo. Takže som tu opäť zas a znova s notoricky známou hrou Twilight Struggle. Momentálne čakám na pozvanie a tu je Marko DS78. Rating 1669, ja rating 1648. 45 minútová hra. Ideme na to, nie je to žiadna liga, je to len proste obyčajný priateľský zápas, ale nová sezóna sa blíži. Skupina už je vylosovaná, to znamená, že môžete sa tešiť na to, že budem dávať pravidelné videjka, budem otravovať ako vždycky. Nedám si pokoj a musím trénovať, každopádne musím trénovať. No a počkáme si na to, aké urobí rozostavenie. Ja mám celkom fajn karty, minimálne jedna štvorková, mám tu náckov, pozdravujeme Kotlebu. A pár jeho hnusných kariet, ktoré by som veľmi nechcel, aby ich mal on. Takže uvidíme. Uvidíme, ako on začne. Začia klasicky, napíšem mu ešte pár teplých slov. Nazdar, tebe tiež. No okej. Tým, že nemám žiadnu červenú kartu, ktorá ohrozuje Francúzsko alebo Európu všeobecne, tak si dám asi klasický štandardný setup 4-4-2, lebo minule neviem, či som už to dával do videa alebo nie, tak skúšam takú novú vlnu, čo sa týka amerického setupu, a síce 3 body do západného Nemecka, 2 body do Francúzska, 3 body do Talianska, jeden ďalší bod do Iránu. Vraj je to fajn začiatok, lebo človek má hneď prístup k viacerým regiónom, ale no, trebalo by mať na ruke aspoň sociálne vlády, alebo De Gaulle, alebo aspoň Suezskú krízu, lebo ináč je to veľmi nebezpečné. No, mohol som to spraviť, ale čo už. Dal som containment. Táto karta nám dáva jeden operačný bod ku každej karte, ktorú toto kolo budeme hrať, čo je výborné, lebo som sa trošku poistil proti Red Skate Purge a hlavne mám tam blokádu. Na blokádu potrebujem vyhodiť trojkovú kartu. No, začal hneď agresívne. Začal agresívne Aziou. To znamená, že musím mu náležite odpovedať. A síce budem odpovedať tým, že hrám netradične Fidela ako udalosť. A budem hrať 3 body do Pakistánu. Ak bude skúšať prevrat, tak budem musieť hodiť 5, 6, aby to bolo drsné, a ja mám stále možnosť robiť prevrat naspäť, pretože devkom bude na štvorke. Uvidíme. Ho, a mal recket preč, pozri sa na ňo. Jedna. Hodil dvojku, dvojka je fajn. Dvojka je OK. Lebo tým pádom môžem začať robiť jednu vec, a síce sa ďalej rozťahovať, čiže hrám opäť dvakrát Pakistan. Toto už je nebezpečnejšie, lebo ak teraz hodí 5, 6, tak som preč z regiónu, ale proste zobral som to riziko. No, hodí najprv dvojku, je šanca, že pôjde čínskou kartou. Ide trojkou, OK, ide agresívne. No, zase mi páči ten jeho štýl, ja by som tiež tak išiel. Hodil štvorku, čo je super. To znamená, že teraz nečakám na nič a hrám na to. Trikrát Pakistan a raz Irak, keď náhodou bude robiť prevrat na Irán, nech ostanem v regióne, to je fajn. No, celkom rýchle kolo. Zatiaľ som spokojný. Ha, ešte aj toto má, no teraz hodí 5, 6, typujem. Hodil trojku. Mám obrovské šťastie, priznávam. Na nič nečakám, hrajem blokádu teraz, aby ma aj neprekvapil, vyhadzujem silnú kartu a síce dekolonizáciu, ale nechcem, aby to bolo v deku. No a ja sa musím rozpínať ďalej, a síce idem do Malajzie a druhý bod dám do Panamy, aby to mal ťažšie s prevratom. Nech sa páči. No, moje 5. 6. kolo bude hrať náckou, vyhodím do vesmíru.
si môže Jan Kotleba si, Juraj, neviem, jak sa volá, pán Kotleba si môže zaspievať Skúsime to cez vesmír. No, a on robil toto, dobre, dva budíky, tak nech sa páči, zaspievajme si spolu tú blatanku. Dva budíky sú doma. No a s vietnamskou revolúciou, no, premýšľam, že ju zahrám ako event, a keď, nemôžem. To bude ťažké. Veter jeden, nespravil prevrat, nespravil prevrat. To ma zaskočilo. Lebo ak v druhom kole, nedal prevrat, fakt, lebo ak v druhom kole dostane skorovačku stredného východu, tak, okej, okay, dobre. Vietnamskú revolúciu tým pádom hrajem ako udalosť a rozpínam sa ďalej, a síce tak, že dávam 3 body do Thajska, lebo ďalšie kolo bude môcť robiť prevrat na nejakú azijskú krajinu, čo nechcem samozrejme. Teda nemôžem tomu zabrániť, ale nechcem byť úplne vyhodený z regiónu. OK, aké máme karty? Duck and cover je fajn, pretože sa môžem brániť proti jeho prevratu v Azii. Azia je veľmi dôležitý región. Na strednom východe som. Dám si duck and cover. To sú dva budíky. A ostanem v Azii. To je dobré rozhodnutie. Musím sa časom začať ďalej rozpínať do Indie a Barmy, lebo mal som fakt šťastie, mal indopakistánsku vojnu a dva prevraty na Pakistan a hodil šupačiny. A to znamená, musím si tie krajiny poistiť, lebo tá indopakistánska vojna je veľmi nebezpečná. No, teraz začína tlačiť, OK. Takže ide na Európu. Tak nech sa páči. Čiže bude tlačiť do Európy, to znamená, že ja sa budem musieť začať v Európe trochu rozpínať. Predpokladám, že ak má Marshallov plán, tak ho vyhodí tiež do vesmíru. Je to tiež jedna z taktik, aj keď je to jedna z piatich štvorkových kariet v Early War. Ale ako soviet, má to viacero výhod, lebo predsa len zahradiu ako udalosť, dávaj Merčenovi v Early War hneď proste 7 bodov vplyvu do západnej Európy. Čo je, no, teraz príde Marshall plán, teraz príde. Aj, prečítal som ťa, kámo, jak ty vole pána prsteňov. No, svinstvo. Takže tým pádom si ja musím začať trošku posilňovať pozície v Európe, aby to nemalo až také ľahké. A zároveň sa rozpínať v Azii, pretože on má čínsku kartu, takže má oproti mne výhodu, čo sa týka OP. Ja nehrám, a celkovo z Američana nehrám až tak rád, ale celkovo je meta nastavená tak, že za Američana sa vyhráva častejšie. Jednoznačne, aj keď sa teraz, keď som pozeral, odporúčam ináč, je to tiež na YouTube, semifinále ITSL, tej ligy, ktorú som hral a vypadol, tak proste tí typci vravia tiež, že za Američana je väčšia pravdepodobnosť výhry, pretože on, aj keď má zlé karty, má veľkú možnosť sa opäť vrátiť do hry cez tú mid-war fázu. Rus je veľmi odkazaný na dobré karty, nie až tak na dobré karty, ale na dobré hody kockou v early war. Napríklad, keď na prevrat hodí dvakrát, trikrát čupačiny, jednotku, dvojku a nepríde mu ani jedna z tých tzv. D kariet, ktorú ja som mal, obidve som mal, alebo jednu som vyhodil už v prvom kole, tak som je celkom odpísaný. Tam je potom v midvor vlastne závislý na dobrých kartách. Samozrejme, top hráči vedia aj toto šťastie alebo nešťastie ovplyvniť, ale ja nepatrím tým dobrým hráčom, takže ja potrebujem aj trošku dobré karty, no a aj keď nemám rád Američana, radšej hrajem za Rusa, alebo Sovieta, pardon, tak je stabilnejší fakt. No a momentálne sme na tom tak, že Soviet nedominuje žiaden región, som plus jeden bod, to znamená úplná pohodička. Je. No jasne, je to len druhé kolo, tá hra sa vyvíja, ale uvidíme. No, trvá mu to trošku, má si, buď má zlé karty, alebo má dobré karty. Ja premýšľam, si myslím, že premýšľa on, či má spraviť prevrat alebo nie. Keďže Defcon je na trojke,
čisto teoreticky sa môže stať, že má že má CIA created, ale má vynikajúcu kartu. OK, to znamená, že asi má skrovačku stredného východu. Ja nečakám na nič a využívam túto možnosť a robím prevrat, aby som mal mil opsy, takzvané mil opsy, takže poďme na to. Samozrejme som hodil jednotku, ale to nevadí. Pretože dostal som tie 2 military points, ukážem, je to sem, tu ich mám. A na konci kola, ak on nemá korejskú vojnu napríklad, tak bude mať 2 víťazné body. Čo je pre mňa dôležité. Tým pádom ide arabsko-izraelská vojna do vesmíru, lebo nechcem mu jemu dať tie mil opsy. Chcem tlačiť na body. Suezská kríza sa bude hrať na udalosť. OK. Nešiel do Barmy, výborne. Nešiel do Barmy. To je fajn. To znamená, že ja budem hrať 5 ročnicu. 2x Egypt, 1x Barma. Tá Ázia je pre mňa veľmi dôležitá. Fakt, nechcem mu dať nejakú možnosť sa tam rozpínať. OK, Suezská kríza sa bude hrať na udalosť. Dám mi preč 2x z Anglicka, 1x z Izraela. Budem hrať 2x do Anglicka, 1 do Izraela, 1 do Libie. No, vidím ešte, záleží. Záleží podľa pocitu. Takže tak. Sociálne vlády, takto som mal šťastie, že ich nehral ako udalosť. OK, tak hráme to ako udalosť, Suezská kríza. Nech sa páči. Tým pádom sú špeciálne vzťahy úplne nepodstatné. Čiže, ale budem ich hrať, nechcem mu dať dominanciu, takže bloknem mu Barmu a späť do Izraela, aby mi ho nezobral. Špeciálne vzťahy Líbia. Hej, lebo skorovačka stredného východu ešte nebola. Á, to Anglicko som zabudol. OK. No nič. Kde som dal Barma? Anglicko, OK, tak... OK. Takže nezabudol na to, tak arabsko-izraelská vojna. Nemusí byť Space Race, lebo neviem, možno, že má korejskú vojnu, ale asi nemá. Čiže... 1x Anglicko, 1x Líbia. Bude pravdepodobne Líbiu kupovať, ale... Aspoň mu zoberiem prevrat na Líbiu, to znamená Panama mi ostane. A arabsko-izraelská vojna ide do vesmíru. No, slabé karty má, ešte je tam... Nie, to musí ísť do vesmíru, ja potrebujem bodíky. Tak, páči sa. No a ako som vrával, 2 body za mil op... ja mám na sera, výborne, výborne. Ja mám na sera. Čiže on má skorovanie stredného východu, čiže prevrat bude robiť na nejakú krajinu v strednom východe. Čo je nebezpečenstvo? Nebezpečenstvo je, ak má dekolonizáciu. No ani neviem, čo mám zahrať, ako... Ale má CIA created. Fantastické, to je fantastické. Normálne neviem, čo mám hrať ako headline. To sú všetko šroty. Uf. Korejská vojna. Destinizácia ide do vesmíru. Na sera musím hrať tak či tak. Ale budem čakať, dokým nebude zahrána skorovačka. To znamená, potrebujem body. To znamená, idem na indopakistanskú vojnu. Aby som mal nejaké mil opsy a bodíky. Ak bude hrať CIA created, tak budem robiť prevrat na Alžírsko. No, čo nebolo ešte v hre? Čo bolo všetko zahrané? No, určite ma CIA created, určite ma skorovačku stredného východu. Aj ju hrá, lebo vie, že to nemá zmysel. On vie, že ja viem, že ju má. OK, tak 4, 5, 6. Hodil som jednotku. Klasika. Čistá traperina. Tým pádom, že ju hral, typujem, že robí
Tak hra to ako ven. Dobre, správam to dobre, pretože to je kill card. Zase má Marshallov plán a zase ho má z UN Intervention. Nuggets. To je Nuggets. Kámo, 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 máš také štigro, jak ešte nikto v tejto hre. OK, ja robím prevrat samozrejme na Alžírsko. A hodím šestku teraz. Tam to máš, peťka. Výborne. No. Fajn. Čo je výborné, nemá... Nemá destalinizáciu. Kde to je? Má vysoké body do pukľa. OK, defektory, môj bod. Norad vyhodí. Toto bude hrať na 3 body. Tento East European Unrest. Cambridge 5, nič, Marshall Plan z UN Intervention, fajn. OK, kde dal ten bod? Jeden bod do... Laos, Kambodža. OK. No nemá dekolonizáciu, to znamená, ja sa musím pomaličky začať rozťahovať v Angole, v Angole, v Afrike. Stredný východ poistím tak či tak. Pôjdem do Tuniska? Nepôjdem, nechcem mu dať žiadnu krajinu, kde by mohol robiť prevrat. To nechcem. Destabilizácia ide do vesmíru, korejská vojna bude health karta. Tak to spravím. To znamená, máme ďalšie dva víťazné body na konci tohto kola. Zámil opsy. Zatiaľ vyrovnaná partička. Som zvedavý, ako to bude v Midvor. Premyšľali tiež. Má dobré karty, ako sťažovať sa nemôže. Predpokladám, že bude robiť Haiti, Nigériu, poistenie Kuby. Pôjde do Alžírska. Musí. Možno zaútočí na Izrael, možno zaútočí na Áziu. Tým pádom, že ale viem, že on nemá arabsko-izraelskú vojnu, lebo ja som ju, arabsko-izraelskú, sorry, indopakistanskú vojnu, ja som ju hral. Tak Ázia je tým pádom v pohode. Mám Thajsko, Pakistan mám a vezmem si aj Indiu. A to, že má čínsku kartu, mi až tak nevadí. No, premýšľa. Nie, to som ja, ja som na ťahu. Aj, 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 sorry ľudia, sorry, tak toto som, to som teraz do ondiel, ja som myslel, že on je na ťahu. Aj, pardon. Takže to hrám na to, že sa rozťahujem v Európe. Trošku. A ako som vravel do Angoly. Aj, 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 pardon, to sú tie, som myslel, že on hrá. Sorry. Takže, neutrálny ťah. Bod do Turecka je aj preto, lebo existuje karta Cuban Missile Crisis a tá vraví, že ak ju zahra Soviet, tak nemôžem robiť vôbec žiadne prevraty. Iba ak zoberiem 2 body z Turecka, 2 body vplyvu z Turecka alebo 2 body vplyvu zo západného Nemecka. Západné Nemecko je kľúčová krajina, stamať body človek brať nechce. No a Turecko musí mať aspoň nejaké 2 body, aby som ich vedel zobrať a nemať možnosť robiť prevrat je o ničom, čiže... Norad si vyhodil. Dobre, čiže ja na nič nečakám a vyhadzujem destalinizáciu. Bol by fajn, keby som hodil úspech, lebo tým pádom môžem vyhodiť dve karty a to by pre mňa znamenalo, vyhadzujem korejskú vojnu a health karta je naser. Si naser, pardon. Trumanova doktrína. Trumanova, ej, Marshall plán, že by Marshallov plán, aj, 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 no to je hnusné, dvakrát by dostal, a už ide na to, bojí sa, chce mať, on si myslí určite, že ja mám dominanciu, Európy. Preto tlačí teraz trošku do tých krajín. Grécko chcem mať ja osobne aj preto vo svojej moci, lebo nie som vôbec chránený proti Brašvor. Na to vôbec nebol hrané ako event. Ani ho hrať nemôžem, mám ju na ruke, ale Varšavov plán nebol hraný ako event a Varšav pakt tiež, čiže... No, začína hrať defenzívnu hru, takže ja robím v podstate to isté, Zaire, a idem si aspoň robiť akú takú obranu proti jeho nejakým nechutným veciam.
Prečo bodo Malázie? Tak aby som bol aspoň proti Brašvor chránený tým, že má úspech nie na 3, 4, 5, 6, ale na 4, 5, 6, to isté pre Taliansko, lebo Európa, ak mi zoberie Brašvorom Taliansko, to bude nebezpečné, veľmi nebezpečné. OK, takže na to nemusím ani premyšľať, nemám toho veľa na výber, beriem mu bod z východného Nemecka, z Poľska a z Juhoslávie. Tu ho premyšľam, čo spraviť ďalej. Ako posledné kolo, korejská vojna ide do vesmíru. OK. On si posilňuje Áziu. Možno má v pláne hrať čínsku kartu, kto vie. Ale korejská vojna môže ísť preč. Chce mať 2 body. Možno mám šťastie. Je to tam, 2 body. Ďalšie 2 body. Potrebujem si robiť náskok. No a s japonským paktom dám bod do Kamerunu, bod do Kolumbie a bod do Kuby. Skúsim to takto. Záleží, čo on spraví. Predpokladám, že ten Nigeria Haiti by mal dať. No, ide tiež o branú vojnu. Ďalší bodík, fajn. To znamená, že ja to skúsim. Je to veľmi riskantné, lebo ak bude mať čeho, tak má celkom dobre vyhodí z tých krajín, ale ja potrebujem urobiť viacnásobné hrozby. To znamená, že to skúsim. Je to friendly hra, takže môže mi to byť ukradnuté. Mám naskok 7. Dobre, karty mám hrozné. To môžeme si už teraz rovno povedať. Karty mám fakt, že na prd. Ty kokos. Zahrám si Kuba Missing Crisis, to znamená, on môže robiť prevrat iba ak vezme 2 body vplyvu z Kuby, čo nespraví. Ak spraví, tak fajn a urobil som chybu a bude robiť prevrat na Kolumbiu, ale tým pádom mu vezmem Kubu. Idem tak skúsiť. Mám ABM Treaty. Čo je ešte výhoda, ak zahrá Misa Envy, tak prehral hru, lebo mám na ruke Vivid Barrier, čo je nebezpečný defcon karta. Uvidíme. Bolo by to celkom funny, keby to tak skončilo. Mám bažinu, ale tu nechcem hrať, nechcem sa sám seba dostať do bažiny, je to veľmi nebezpečné, hlavne v tomto štádiu hry. Wow, okej. Okay. Takže mi znížil moju hodnotu prevratov. Dobre, teraz som zvedavý, či vezme si 2 body vplyvu a urobí prevrat na Kolumbiu alebo nie. Ak spraví, tak mu jednoducho vezmem Kubu. To som zvedavý. Wow, takže robí prevrat. OK, nech sa páči. Nech sa páči, takže má si skorovačku. Ty kokso, normálne to spravil. OK. No, není až také hrozné, lebo ja budem hrať teraz bod do Nigérie, 2 body do Kuby. To znamená, má teraz čo robiť, aby sa dostal do tejto krajiny. Dekolonizácia, že ja ju mám na ruke, je fantastické. Lebo viem, že v Afrike som ako tak istý, samozrejme je tam South East African Unrest, alebo tak nejak sa volá tá karta. Potom je tam... ešte jedna karta, ktorá dáva body vplyv do Angoly, ale čo už. Na tú Južnú Ameriku som sa celkom solidne vyprdol, no. Ale tiež trošku premýšľa, možno má zlé karty. Prečo hrám takto, ako som zahral? Riskujem trošku, lebo mám náskok v bodoch. Silne zvažujem zahrať rumunskú abdikáciu na to, že ho vykopnem z Kuby, lebo mám tam k jednému hodu plus 2. Matika vraví, že som v pluse. Náhoda niekedy spraví to, že ja hodím jednotku, super hodí šestku a sám seba vykrcnem stamať, ale... hej, mám problémy s bodmi. Ide na body. Dobre. No risk, no fun, je to len hra. Hráme rumunskú abdikáciu. Nech sa chalan teší
A skúšame realignment. OK, ako máme šancu? 70-22%. Štatistika je jednoznačne v náš prospech. Nech sa páči. Chalan je preč z Centrálnej Ameriky. Potrebuje Brašfor, Chuntu. Už fakt vyslovene špecifické karty na to, aby sa vôbec dostal do Strednej Ameriky. Držím mu palce. Jasné, že je môže dostať, to zase nie je až také ťažké, ale potrebuje sa snažiť. To znamená, že 2 body Mexiko, 1 Panama s Varšavským paktom. Urobiť hrozbu. Kontrola Strednej Ameriky, potrebuje naozaj dobré karty. Ešte má jednu kartu, ktorá sa volá Liberation. Jednoznačne, ale sovietská karta, 2 operačné body a efekt je, že môže Soviet dať 3 body vplyvu do Strednej Ameriky. Dobre, on silne z toho vychádzam, že on má skorovačku Južnej Ameriky. Dožičím mu tie body. Muslimskú revolúciu vyhazujem, fuj, nechcem, aby ju mal v balíku a summit. Liberation Theology sa volá tá karta, ktorú som mal na mysli. Dobre, čiže ja, ako som sľúbil, tak aj robím. Dvakrát Mexiko a jedenkrát Panama a teraz ma naozaj, potrebuje naozaj dobre preváty, dobre karty, aby sa dostal do Strednej Ameriky. Hrozba je vytvorená. Samozrejme, kedy príde skrovačka Strednej Ameriky, to je tiež otázka. Kto vie, možno príde v 7. kole, my sme v 4. a do 7. kola bude mať dominanciu Strednej Ameriky. Hej, vďaka prevratom, dobrým kartám a celé moje úsilie a tá stratégia, ktorú som si tu vybudoval, bude napred. Ale aj o tom je tá hra. Jeden si nepomôže. No. OK, teraz hra Varšavskú. Varšavský pakt ako event, bude samozrejme robiť pozície na to, aby dosiahol dominanciu v Európe. Aha, zaujímavé na Panamu. OK, toto som nezvážil, to je dobrý plán. Myslím, že to by mu štatisticky aj malo vyjsť, aj keď teraz som mal neskutočné šťastie, priznávam, absolútne šťastie, ľudia. Tým pádom nečakám na nič a myslel som, že dám bod do Kostariky, ale som zmenil názor, musím si trošku poistiť aj Stredný východ. No ale tým pádom, že som nehral skorovanie Strednej Ameriky, on musí vedieť, že tú skorovačku nemám. Dal som mu taký malý signál. OK. Čo bude robiť s tým dvom bodmi? Asi Brazília tipujem. Ja si vyhodím dekolonizáciu. A čo bude moja health karta? Health karta. Nie, ja idem teraz zariskovať, potrebujem mil opsy a idem skúsiť prevať na Brazíliu, kto vie, možno mi tam vyjde šestka, možno jednotka, to je fuk. On hral ako headline kartu tieto latinsko-americké oddiely smrti, to znamená, že táto štvorková karta má teraz hodnotu 3, čiže potrebujem hodiť aspoň štvorku, aby som sa vôbec dostal do rech. Oh, ty vole, dostal som 5. No, trošku to vychádza, ale predpokladám, že nemá skorovačku, lebo ináč by ho zaskoroval už tú dominanciu. Môže mať ešte Brašfor, ale tým pádom som vytvoril viacej cieľov. A tým pádom ide dekolonizácia, ide do vesmíru. Ťažko povedať. Ale hej, dekolonizácia ide do vesmíru. Môžem dať iba jednu kartu do vesmíru. Nie, tým pádom hrajem Quagmire ako event. A idem si posilniť pozície. A síce tak, že si posilnil kľúčové krajiny. Trošku riziko. Presne to, čo som na začiatku kola nechcel, ale zaraz dobre dostal ma do úzkých. Čo vyhodím? Asi dekolonizáciu. To Vivil Barrier si chcem nechať ako hrozbu. Mám naskok v bodoch. Keď bude hrať Missile Envy. Prečo nie? Musí mať zlé karty. Hral čínsku kartu a vyhodil Usuri River Skirmish do vesmíru. To znamená, že predpokladám, že jeho ruka je momentálne modrá. By som bol prekvapený, ak by teraz zahral štvorkovú kartu. Dajme tomu Flower Power. Ho, ja tomu vyšlo. Klobúk dolu, kámo. Klobúk dolu. Dobre si to spravil.
uznávam. Lebo tým pádom nemôžem využiť bonus tejto svojej karty. OK, hrám to tak, že dekolonizácia ide do vesmíru. A som minul! A to je to najhoršie, čo sa nám môže stať. To bude zlé. Aj, aj, aj. No veľmi zlé karty. To je tá karta portugalské kráľovstvo kolabuje alebo tak. Crumbles, neviem čo znamená Crumbles. Ask not si chcem nechať a tým pádom, že som v bažine, môžem vyhodiť veľa kariet, takže si zahrám koloniálne veci. No, v Afrike sa trošku posilním. Nech to nemá až také ľahké. Predpokladám, že on sa už teší. Haha, mám dva voľné ťahy minimálne a pôjde s trojkou kartou do Nigérie a potom, keď sa dostaneme z bažiny, robí prevrat na Zaire a má dominanciu Afriky. Ale s touto kartou si dám bod do Nigérie, bod do Zaire, bod do Kamerunu a bod do Alžírska, aby som tam mal aspoň prístup. No, myslím, že hej, tak to robím. Dúfam, že má zlé karty. Fakt sa na to veľmi spolieham, ale nevyzerá to tak. Každopádne, ak ostane v bažine, môžem ostať 4 kola. On samozrejme spraví brutálne zlé veci zatiaľ vo svete. Ale vyhodím 4 zlé karty. Nemám dobrú ruku. Trošku som zariskoval, tá bažina to je hop alebo trop. A ešte ide na to, že bude mať plus 1 na svoje hory. No, toto sú chvíle, kedy prichádza šťastie na do hry a spolieham sa na to, že sa dostanem z tej bažiny. Potrebujem sa dostať hneď prvým hodom z bažiny preč. Momentálne je Če hrateľný ako udalosť. Chvála Bohu, že to nehral ako event. Ojojoj, tak na to, takto sa teším. OK, maskorovačku strednej... Južnej Ameriky. Ja som sa dostal z toho preč. OK. Tak čo bude robiť? No, 6 bodov je dosť. 6 bodov je dosť. Ó, krása. Dobre to spravil. Klobúk dolu, kamo. Urobil si to fajn. Tým pádom si mi dal ale možnosť robiť prevrat, čo ja aj využívam, lebo potrebujem svoje body, tak dám ti zahrať čeho. Čeho nemôžeš hrať, takže nech sa páči, hraj si tú udalosť. A potrebujem prevrat na Brazíliu, ale tak to odvážne zahral, šípim tam brašvor, no uvidíme. Takže poď, potrebujem trojku aspoň. Aspoň trojku potrebujem. Hodil som štvorku, fajn. Tak dobre, budem si držať palce. Budem si držať palce, aby nemal brašvor. Mám veľmi veľa nepekných cieľov. Dúfam, že vezme Egypt, že bude tam obetovať nejaké body vplyvu, lebo mám Sadata. Tým pádom ho vykopnem úplne stamať, odtiaľ. Ázia je stále v hre a môže mať dominanciu v Ázii. Na to by som nemal zabúdať. Čiže dva body do Indie by boli fajn. Prevrat v Kamerúne, aby som mal dominanciu v Afrike, tiež OK. Centrálna Amerika je ako tak fajn. OK, Influent, čiže má dva body, takže nemá brašvor. OK, bude sa mi snažiť robiť realignmenty takzvané. No, sekol sa. Čakať, idem vonku. Tak, ešte raz. Idem nerobiť nerealimenty, on chce robiť realimenty, ja idem robiť prevrat. Ale nie so Sadatom, ale s olympijskými hrami. Žiaľ, nemôžem mu dovoliť tieto veci robiť. Dokonca aj jednotka hra pre mňa. Dokonca aj jednotka. Lebo ak ma vykopne z Nigérie prevratmi, tak môžem robiť prevrat na Saharské štáty. No, Peru. OK, Chruščov tým pádom musí ísť do vesmíru. Nie, portugalské kráľovstvo ide do vesmíru. Fajn, bodíky pre mňa.
tým pádom nečakám na nič a ideme si posunúť pozície, idem to skúsiť, áno, tým pádom mám dominanciu v Azii. A ďalšie dva body dám sem. Je to trošku stabilnejšia krajina a keď ma vykopne z Nigérie, tak mám aspoň prístup. Toto vyzerá dobre. Čo robím s portugalskými kráľovstvami? Chcem si nechať Kennedyho na ruke alebo nie? Chcem si ho nechať, ale aj hej. OK, kup na aj tieto, na Ivory Coast, nech sa páči. Opponent event, jednoznačne bodík do Francúzska. Sadat, Sadat. Kašľam na teba. Sadat bude v hre. Brežňová doktrína je mimo, robím prevrat, nejakú tú šestku, je to tam, páči sa. Like a boss. Mám dilemu, čo vyhodí do vesmíru, čo si nechá na ruke. Kennedyho si nechá na ruke, celkom fajn. Ajajajajajajaj. Ja si nechám Kennedyho na ruke. Jesa, úspech na Space Racy. Nie Brežnev, Chrušťov mi zabezpečil to, že ďalšie kolo bude vidieť jeho headline kartu. Výborne. Teda dúfam. Vravím, no, som si myslel, že má zlé karty. Sú nepríjemné karty v hre, ktoré mi môžu poškodiť? Áno alebo nie? Sú. Ja mu nechcem dať prístup do Afriky, do Kelu. To sú ťažké rozhodnutia. Poďme si posilniť túto krajinu kvôli Brašvor. A jeden bod do Mexika. Blbosť. Posilnenie kvôli Brašvor je fajn, ak uspeje. Tak mám stále dominanciu, ok, ale keď dá headline Brašvo a prevrat na Mexiko úspešný, tak mám problém. Jo, takže tým pádom táto moja blbosť. Ostávam pri blbosti. No a Brašvo máme my. Headline. Junta. S najväčšou pravdepodobnosťou. Som dokonca chránený proti Missile Envy, lebo mu dám U2 incident. Mám skorovačku Európy, čo nie je až také dobré. No a ešte sú ďalšie tri skorovačky v hre, to je Afrika, Stredná Amerika, Ázia a všetky sú v môj prospech. Ak neprídu toto kolo, tak prídu určite ďalšie kolo. Ja mám čínsku kartu, je možné, že si ju vezme s kultúrnou revolúciou. Ak to spraví, tak hrajem hneď Nixona, lebo ja ho chcem tlačiť do toho, aby sa v Azii nedostal cez mňa. OK. No, to je škoda. To znamená, že má Afriku. Ale ja mám Brašvor, takže ja to idem listnúť. Ja hrajem Huntu tým pádom. Hrajem Huntu a síce dva body do Argentíny a prevrat na Venezuelu. Pánečky, ja mám šťastie. Neskutočné. Neskutočné. OK, dá dva body do Angoly, jeden do Južnej Afriky, alebo dva body do Južnej Afriky. Sám neviem, čo by som ja spravil na jeho mieste, pravdu vám poviem. Má skorovačku Afriky, kto vie. Ak má dobré karty, tak dal by som dva body do Angoly, jeden bod do Južnej Afriky
A zobral by som Angolu, ale tam je nebezpečenstvo to, že ja dám 2 body do Južnej Afriky a mám dobrú pozíciu na H1, jeho relevanty. Čiže to spravil. OK, čiže berie si Angolu, dokonca OV protektne, jednoznačne. To znamená, že ja tým pádom vytváram pozíciu na realignment a to musím robiť s trojkovou kartou. A spravím to zo salt. Hej, spravím to so saltom. Nech sa páči, mám stále dominanciu. Budem mať čo robiť, mi tú dominanciu zobrať. Vie on sám, že môžem ho tam pekne realimentovať v Angole. Dva body, Botswana, jasné, bojí sa. OK. OK, tým pádom robím prevrat na ňu, hodím ďalšiu šestku, cítim to v kostiach. Ne, hodil som dvojku, ale to je fajn, mám mil opsy. To znamená, že teraz bude on mňa realimentovať. A mal misár Envy. Oj, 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 a už to ide, a už sa to nese. Už sa to nese. Dobre, ja mu to nemôžem dovoliť, to znamená, že hrám to hneď naspäť. A začína sa vojna kociek. Ja mám stále prašvor. V najhoršom prípade. Mám stále prašvor. No škoda toho. Tu Afriku. Každopádne dominanciu. S dominanciou by máme problémy, lebo on má tiež svoje karty. Nejaké problémové, predpokladám. Nemôže mať len dobré karty. No napríklad Papilka Vemens je výborná karta pre mňa. Oj, oj, oj. Idú mu tie prevraty. Oh, realignmenty. OK, toto to bol v môj prospech. Takže. Tri krajiny, kde ešte nemám bod vplyvu. Ťažko všetko obsadené, ale Varšavský pakt je zahraný, takže ja sa budem tlačiť do Európy, Československo. Československo, sila! Chile, aj keď tam mám síce prístup. A keby bolo najhoršie Somálsko. Má ešte 3 kola, 3 kola a ja mám dobré karty, tak ja sa zbavím teraz, mám trošku vzduch na dýchanie, tak sa zbavím z korovačky Európy. Dám mu ten jeho bodík. Space Race mám bloknutý, musím hádzať len trojkové, už teda musím mať, má to Afrika, OK. Musím mať trojkovú a vyššiu kartu na to, aby som to mohol niečo spacenúť. Tým pádom premýšľam, že hotcard bude Nixon. Alebo Brašvo. Nie, Nixon. Idem ho tlačiť na Defcon Suicide. Ak zahrá kultúrnu revolúciu a vezme si čínsku kartu, hneď mu ju vezme s Nixonom. Portugalské kráľovstvo hrajem ako poslednú kartu. Á, škoda, už mu nebudem čumieť do karty, žiadna headline. Takže s Brašvúrum, Brašvúr, zahrám to ako udalosť a skúsim, viacej sa mi oplatí na Alžírsko, výborne. No mám obrovské šťastie. Mám obrovské šťastie. A portugalské kráľovstvo kolabuje, jesá, takže prišlo, takže ďalšie kolo, máme skorovačku Azie. To je ďalších 5 bodov. Toto už môžem hrať ľudne ako udalosť. To sa nestane nič. Mil opsy mám. A tým pádom. Tým pádom idem ohrozovať ďalšiu kontrolu. Budem musieť hrať aj Endeho. OK, to vyzerá celkom dobre. A Jendeho mám dokonca ja.
Mám Duck & Cover, mám Grand Sales, wow. Pánečky, no. Karty mám dobré. No ja mám vynikajúce karty, fakt. Takže on má skrovačku Azie, to znamená, predpokladám, že bude možno hrať kultúrnu revolúciu. Ja hrám Grand Sales, ja idem tlačiť na Defcon, ja mu nechcem dožičiť ten luxus. OK. Ha! No, ako mám dilemu. A vrátim mu to, ja viem, že on to má. Och, jaj, škoda. Tak toto sú zaujímavé situácie v tejto hre. Idem robiť prever na Angolu. Prečo nie? Dvojka, OK. Som zvedavý, na akú hodnotu nastaví Defcon. Predpokladám, že buď má v pláne zautočiť na Európu, čo by vôbec nebolo zlé, pretože realimenty mu môžu výjsť. Alebo chce robiť prevrat v Ázii, aby som tam nemal dominanciu, čo je tiež dobrý plán. Obidve mu schvaľujem. Neviem, mal som hrať to skorovanie, nemal som hrať, fakt neviem. Každopádne mám Duck and Cover, kebyže robil nejaké techtle mechtle. Myslím, že sám premýšľa, čo zrobiť. Neviem, čo je jeho plán. On vie, že mám Jana Paula, vie, že mám Allendeho, vie, že mám Flower Power, vie, že mám Nixona, 5-year plan. Ostatné karty sú mu neznáme. Ja by som mal vedieť tiež niečo, ale viem len, že má kultúrnu revolúciu. Zvyšok. Jak sa tomu hovorí, nemám páru. Nesledujem karty. Hlavne, ak nehrám ligu, tak sa na to nejako nesústredím. Sú 4 dôležité karty a to je Missile Envy, Brush War, ABM Treaty a Junta. Tiež tie karty mám stále na očiach, či ich môžem mať alebo nie, ale všetky boli zahrané. 3 z toho som zahral ja. Mal som fakt obrovské šťastie. Takže tak. No, rozmýšľa sám, čo má spraviť. Dávam mu to zabrať. Ja viem, že má azijskú kartu. Prečo som ju vrátil? On môže spraviť prevrat, stratím body. Kade čo, ale tým pádom by som mu uľahčil, ja to vidím stále tak, že zahranie skorovačky je prázdny ťah. A keď ja viem, že má skorovačku, tak to je pre neho proste jeden ťah, ktorý musí spraviť, kde nedá žiadny bod vplyvu, kde neovplyvní nič. OK, čiže ide taktikou, že nechce, aby som mal dominanciu v Ázii. Wow. Tak toto chce spraviť. Ako sa tomu hovorí, to je dosť lame. Tak toto je veľmi zaujímavé. OK, keď to takto chceš, tak to aj tak spravíme. Tlačím ďalej, robím prevrat na Angolu. Pre mňa, za mňa. Keď nechceš, tak nechceš. Neviem, prečo to tak spravili, aby som išiel na jeho mieste určite na Thajsko, alebo aspoň na Pakistan, lebo momentálne, keď zahra čínsku kartu, OK, ušetril si 4 body, ale ja mám náskok 13. Proste, no ako neviem, čo ty poriešil teraz, lebo momentálne si proste vezmem dominanciu späť. Proste bez toho, aby sa vôbec niečo stalo. V mojich očiach chyba z jeho strany. Čo robím? Duck and cover určite. Ani nie, prečo? Flower power. Jeden bod sem. Dva body do Izraelu. Jeden bod do Jordánu.
A rozpíname sa ďalej. A ešte ma napadlo niečo úplne iné. Nie som rozhodný nejaký Filipíny, dvakrát Izrael, keďže nemôže hrať arabsko-izraelskú vojnu. A jeden bod do Južnej Afriky a už mám kontrolu troch regiónov. Nech sa páči, kamo. A rob si tie svoje hokus pokusy. Som zvedavý, že čo on tam má vôbec. Možno má zlé karty a Defcon ho ohrozuje, ale pff, už... No som fakt prekvapený. To Alliance for Progress mal hrať jednoznačne s krovačkou Azie, pokiaľ nebola dominancia. No ale... Neviem. No teraz ju hrá za dominanciu, dokopy si nič nevyriešil a dokonca máme ešte prevrat ako sorry kamo, ale toto bola chyba a mne sa prevrat ani neoplatí, lebo ja si zahrám jednoducho dug and cover za 3 body a čau párky. V mojich očiach chyba. Mal Aziu hrať, keď mal na to príležitosť. Ale okej. Okay. Nemôžem veľmi vyskakovať alebo robiť frajera, lebo priznávam otvorenie, mal som solidné šťastie na karty. Fakt. Čiže budeme to všetko brať s rezervou. OK. Posilňujeme si oblasti. On má Liberation Theology. Vidíš, to je karta, ktorú má, bude pravdepodobne hrať. Vezme mi kontrolu. Dokonca si myslím, že ho aj nechám. Osmická revolúcia je Space Race. Opponent Event. OK, tým pádom, že viem, že má Liberation Theology, tak si posilňujeme Strednú Ameriku. Robí prevrat africká krajina. Jo, potrebuje on tiež body, hádže krásnu jednotku, určite sa zlosti. A moslimská evolúcia ide do Space Race-u. Dobre, šestka, škoda. Blbé je to, že som hral UN Intervention, to znamená, musím hrať všetky karty. Normálne premyšľam, že zahrám čínsku kartu. Nie, nemôžem hrať čínsku kartu. Nehrám čínsku. Beriem späť. Beriem si body. Aha, tu je tá udalosť. Aha. OK, čiže ja si hrám pekne Jana Paula, dva bodíky. Dva bodíky do Kuby. Nech sa tam snaží. Zahrám si čínsku kartu, teda Nixona ako udalosť a budem mať 19 bodov. Čínsku kartu si nechám na ruke. Lebo je stále Lone Gunman v hre. No ešte, ináč je tu ešte jedna možnosť, ako môžem prehrať na Defcon. A síce, keď budem mať na ruke Lone Gunmana a Ortegu. To by bolo úžasné. To by bolo epic, jak sa tomu hovorí. Ale to by som sa smial. Netradične dlho hrám. Mám len 16 minút. Za normálnych okolností hrám 20-25, ale tam som 5 minút presedel. Dobre, čo spravím ako posledné? Hra to ako dalosť. Ľudia, jesá. Tak to je nadhera. To je nadhera. Na tie dva body sa môžeme z vysoka, viete čo, ale... Nech sa páči, in your face. Ale toto je jeho chyba, lebo on musí vedieť, že tú kartu mám na ruke. Keby počítal karty. A to je to, mám tu Long Unmana, pozri sa. Okay, čo je nebezpečné? Nebezpečné je Defcon a Európa, to znamená, ja hrajem jednoznačne Tear Down This Wall. A budem skúšať Realignment na Francúzsko. Čo sa mi môže stať najhoršie? Najhoršie sa mi môže stať, že bude hrať Aldricha Amesa, vyhodí mi niečo dobré, to je jedno čo. A tým pádom budem musieť hrať čínsku kartu, lebo Long Gunmana nebudem môcť hrať ako udalosť. A v ďalšom kole príde niečo iné, ten Ortega,
tak budem mať problém, ale čo už. Mám skorovačku stredného východu, môžem mať dominanciu? Môžem, ak dám 3 body do Egyptu. OK. No, tým pádom môžem zabudnúť. Dobre, poďme na to. Robím prevrat? Nie. Idem robiť realignment, idem tlačiť. Myslím, že by som mal plus 2, tak poďme na to. Raz, je to tam. Dva, je to tam. A tretí realignment bude Portugalsko, prečo nie? No dobre, tam to nevyšlo. No, a chlapec má práve momentálne problém, či robí prevrat, alebo chráni Európu. A on chráni Európu, pozri. A ja tým pádom, že nemôžem stratiť nejaké hrozné body a nechcem byť ohrozený Defconovou vraždou, zachránim Longunmana. Yes. OK, a tým pádom toto je krok, dôležitý krok k tomu, že som blízko víťazstvu. Lebo OK, on robí prevrat. Veľmi zaujímavé. Povedal by som, že by robil niečo iné. Takže ja si hrajem bod do Jordánu, prečo nie? Raz, dva, tri, štyri. On má 4, 5. Blbosť. Dám si bod do Egypta. Ja mu potrebujem zobrať dominanciu. Ale aj keď budem mať dominanciu, je mi to fuk. Je mi to jedno. Je to úplne jedno. S týmto naskokom mám kontrolu Strednej Ameriky, kontrolu Južnej Ameriky, kontrolu Afriky. Kámo, môžeš robiť, čo chceš, aj sa na vesmír vystreliť, ale toto bude ťažké poraziť. Iron Lady. OK. Iron Lady musím samozrejme napraviť. A síce tak, že si dávam 2 body do Argentíny. Pretože nechcem, aby tam nejaké čoramorové. Samozrejme, môžem mi teraz zobrať prítomnosť v Chile. Kade čo. A nemá dominanciu Middle Eastu, to by som mal ja. Á, super, to je fajn. Space Race, úspech, neúspech. Smrad, to znamená, môže vyhodiť jednu health kartu. Pravdepodobne nejakú zlú vec, takže ja hrám middle scoring. Budem vyhadzovať Chrušťova do vesmíru. Hej, to je jediná možnosť, lebo musím vyhadzovať trojkovú kartu. Bolo by dobre spraviť niekde prevrat, a síce na Haiti so Samantou. OK, posledne Francúzsko. A východné Nemecko, jasné, že. OK, možno mu to vyjde, možno nie. Dám si korejskú vojnu ako udalosť. Hodil šestku, wow. Tak nech sa páči. A ešte dokonca ďalšie 2 body za Flower Power. No, už ten naskok nie je až taký veľký. Poďme tlačiť ďalej Európu. Nech ho mám zamestnaného. No. Trošku pozor si musím dať. Ešte nie je nič vyriešené. OK, OV Protect. Formovská revolúcia, jeden bod do východného Nemecka. Aha, to mi nepomôže. OK, takže tým pádom hadžem Chruščova do Space Raceu. Úspech, jeden bodík, fajn. Health card je Formovská revolúcia u mňa
Lebo Juri Samanta chcem to poslať preč, nechcem ju mať na ruke. Všeobecne jeho eventy nechcem mať na ruke a jednotkovú kartu nechám na ruke, tiež nezmysel. Teším sa za toho Long Gunmana, wow, to bolo obrovské šťastie. Čiže posilňuje si Európu, čiže tým pádom musí meniť svoj plán, lebo ja nechcem, aby mal dominanciu v Európe. No, zle to nerobí. To je jeho jedna z mála šancí dostať dominanciu Európy, uznávam. Lebo pre mňa hraje aj Wargames veľkú rolu. Je to okamžité víťazstvo. Takže asi pravdepodobne nechám ten summit. Černobyl ide na Európu, chce mať tú dominanciu. Chce mať dominanciu, ale ja nechcem. Dobre to zahral. Dobre to zahral Beťar, takže získa tak či tak 2 body. Ale ja mu to nedám. OK. Takže, vidíte, hej, mal som svoj plán, ako to zahrať, ale plány sa menia. No a teraz vyhodí nejakú moju dobrú kartu z ruky preč. Aj, škoda, škoda. Bertrev, jasne. Na to som zabudol, že to ešte má. OK, a toto by mohlo byť vlastne teoretický koniec hry. Pokiaľ nemá dominanciu Európy, tak malo by to byť tam 10 bodov. Južná Amerika 8 bodov. Čo si zahrám ako headline? Terorizmus si zahrám neskôr. Zahrám si sa data. Do piti. OK, vyhodí mi jednu z tých kariet a robí prevrat. Aj. Tak tomu vyšlo. Takže beriem späť, nie je koniec hry. Vyhodí mi skrovačku Afriky. Díky kamo. A bude robiť prevrat na nejakú krajinu Južnej Ameriky. A vie, že mám zlé karty, pánečky. Fuf, fuf, fuf. Ja budem rať určite terorizmus ako udalosť. Kto vie, možno mi to pomôže, možno nie, možno má Grand Sales na ruke, alebo ja mám nejakú inú hnusnú vec, ktorú nemôže vyhodiť. No risk, no fun. Neviem, prečo tak dlho rozmýšľa. V podstate je to jasná vec. Afrika preč. A OK, možno premýšľa Južná Amerika preč a prevrat na africkú krajinu, ale ja by som to robil ináč. Lebo v Afrike mám stále dominanciu. Divné. Divné, ale keď to tak chce, tak nech sa páči. Aj, aj, aj. Už som si myslel, že som vyhral. Ach, jasné. Dobre, ja idem robiť riziko a hrám terorizmus. Možno mu vykopnem niečo dobré. Vykopol som mu moje niečo dobré, ale aspoň to nemôže spacenúť. Čo to pre neho znamená? On musí hrať všetky karty, ktoré má na ruke. A do Space Race nemôže vyhodiť dvojkovú kartu. Takže ak má napríklad Hlas Ameriky alebo čo ja viem čo. OK, ja môžem hrať, nemôžem hrať. Ojojoj, ale ide drsne na body chlapec. Darí sa mu. OK, ja vyhadzujem čeho. To nechcem hrať ako udalosť. Tiež sa mi to podarilo. Mám biedne karty. Prevrat na Haiti. To je môj taký cieľ. To chcem spraviť. South African Unrest je nepríjemná karta. Je jedno, čo zahrá. Budem to korigovať. Je to blbé, keď poznám moju ruku. Je to také. Ale čo už, no. Čo jeho môže zachrániť je, keď príde skorovačka Európy. Čo sa môže celkom ľahko stať. Je 33 kariet, ktoré sa budú ťahať. On potiahne 9, ja potiahnem 8, 17. No, 50-50. Šance, že príde Európa. Môže príde aj Stredná Amerika, kde mám ja 7 bodov.
musím uznať na to, aká je zlá situácia pre ňu už dlhodobo na pláne sa drží a snaží sa udržať v hre, hrať to na body. Väčšina jeho zlých udalostí je preč z hry, alebo sa nevrátia do hry. OK, môže hrať ešte Sad Negotiation a zobrať si od Richa Amesa a tam poriadne zakúriť, ale neviem, nemám z toho až taký veľký strach. Čo sa týka bodov, tak body sú jednoznačne môj prospech, ako musí investovať veľmi veľa energie a dobrých hodov a dobrých kariet, aby obrátil situáciu. Lebo, ako vravím, kontrola Južnej Ameriky, kontrola Strednej Ameriky, dominácia Afriky, dominácia Ázie je fantastická. To sú neskutočné body. Samozrejme, mám taký cíťak, že asi bude tlačiť do dominácie Európy. Vie, aké mám zlé karty na ruke. Ja jediné, čo môžem spraviť na obranu, je dať 2 body do Kanády a potom to už nechám proste na náhodu. Nezahral som ani Jana Paula, čiže mám tam celkom slabé veci. OK, dá mi trošku čas na dýchanie, to znamená, že To znamená, že tam si bod do Južnej Afriky, nech to mám trošku poistené kvôli South African Unrest. Jeden prevad musím robiť, bude to pravdepodobne Haiti. Čo on robí, on sa snaží zobrať moju dominanciu a kontrolu Južnej, alebo teda Strednej Ameriky. To znamená, že ja budem robiť prevad na Haiti a Dominikánsku republiku Nicaragua sa neoplatí, lebo je tam tá vlva. Aha, OK, preto to robí. Fajn. OK. Aj, kamaráde. To ti vyšlo. To znamená, hrajem bot a jeden bot tam. Opäť som veľmi prekvapený, že to robí takto. Ja by som išiel už hop alebo trop, by som dal 2 body do Guatemaly a robil realignment na Mexiko, alebo 2 body do Kuby a robil realignment na Kubu, lebo skrovačka Južnej Ameriky už bola. Ale možno mi tam niečo uniká, neviem. Dá mi každopádne signál, že skrovačku Strednej Ameriky nemá. Ani Európy, lebo by to tlačil na Európu. Oh, nice, OK, tak toto, to je fajn. Čiže Čau parky Nicaragua, Čau parky Haiti, Čau parky Kuba. Tým pádom si odstrihnutý, kámo. Daj si v kľude do Haiti, ale potom robím prevrat. Super. Určite bola aj lepšia možnosť fantastickí hráči na tomto svete, ktorí hrajú túto hru, by to urobili možno ináč a lepšie útok na Áziu, kade tade, neviem, ale ja to hrám tak, čo ešte príde do hry, ja som si myslel, že jeden dá určite do Haiti. Dobre, takže tým pádom si robím prevrat, potrebujem 2 mil obsi, teraz potrebujem 6, dal som 2, trapas, to znamená, že bude robiť prevrat späť na Haiti. Ale vidím, že rozhodnutie to bolo správne, lebo hneď sa tlačil späť. Takže fajn. Centrálna Amerika ako Stredná Amerika je pre mňa dosť dôležitá, lebo ona ešte príde do hry. OK, môj tip. Hrám South African Unrest a dá 2 body do Južnej Afriky. To je môj tip. Ak to spraví, tak ja dám späť 1 bod a 1 bod do Chile. Ho, ho, ho. Oj, krása, OK. Dobre, má dominanciu, nech si ju vezme, je mi to jedno. Tomu dopravím, dám si 2 body do Grécka, a síce z toho dôvodu, že sa chcem chrániť proti Brašvor. OK, čiže opäť mením plán a obranil som sa proti Brašvor a proti dominancii. Opäť výborné karty. A mám tu pár veľmi dobrých možností.
Ja chcem tlačiť defcon dole. A tým pádom, že som Američan, tak on chce tlačiť defcon hore, OK. Prečo tak spravil? Chcel robiť prevrat na Taliansko a realignment na západné Nemecko a tým pádom mať kontrolu Európy. Tým, že som hral tú kartu, ktorú som hral, som mu to práve vyfúkol. Klobúk dolu, ty vole, chalan hraje absolútne výborne. Ako ešte hral aj toto, zahral Missile Envy, ide tlačiť, ach páni Jane. Ja musím uznať, ako skladám hold. Na to, v akých sračkách je, fakt, ako ešte mám čo robiť, aby som vyhral. No možno som to teraz trošku prehnal, mám čo robiť, ale no znepríjemňuje mi moju príjemnú výhru. Nechutne. Som zdaj, čo bude robiť z NATO. Normálne by som sa tešil, keby išiel do západného Nemecka alebo do Talianska, lebo potom by som zahral Trumanovú doktrínu, proste to. aby som spravil proste jeho frustrácii ešte za dozučinenie. A blbé je, že musím hrať najprv Missile Envy, až potom tú Truman doktrínu, to znamená, že asi Taliansko pôjde tata. Ja som zvedavý. Zajímavá hra. Opakujem sa, ale vzdávam hold svojmu superovi. Ja by som už bol nervózny a zničený z toho, jak to všetko nevychádza. Bráni sa dobre. Bráni sa dobre, prišli pekné headline karty, veľmi dobre ich aj zahral. Táto headline karta bola super, ten útok bol premyslený, čo spravil. Predpokladám, že išiel na riziko, že nemám tú kartu, ktorú som hral ako headline. Asi povedal, že OK, dám defcon na 5 a idem robiť realignmenty. Lebo mal dobrú šancu na Taliansko, mal... OK, na Taliansko mal 0, ale na západné Nemecko mal plus 3. Ako západného Nemecka by ma vykopol a z Talianska by mal dobrú šancu ma dostať preč. OK, takže on ide teraz cestou, idem opravovať všetko, čo sa dá, čo je fajn. Na Európu sa vykašľal. Ja idem cestou, idem skúšať moje šťastie, ale nevyšlo. No čo už, Afrika je více menej stratená. Není stratená, mám kolónia Rear Guards. OK, beriem späť. Druhýkrát mi už prišla. Ajaj. No, ale dostáva sa do času 4 minúty a menej. Obávam sa toho, že prehra na čas. No, napíšem mu. Aj keď kašlem na to. Musí to sledovať sám. OK, čiže ja mu dám za sebo lehlav. Udalosť Južná Amerika je moja. Zajem mu vezmem. A toto sú len také preventívne. Preventívne zasahy. Prečo do Zimbabwe? Ak mne overprotechne Zaire, tak si ho môžem zobrať. No ok, myslím, že to bude určite moja hra, lebo mám tu ešte 7 bodov za skrovanie Strednej Ameriky. Výborne. Neviem, či sa vám páčila tá hra. Bola dosť jednostranná od začiatku, ale musím vyzdvihnúť ešte raz superovú schopnosť odvrátiť rôzne hrozby. Musím aj za seba povedať, že som sa veľa od toho naučil, že v tejto hre je stále veľa vecí možných. A bol som v jednom momente, kedy som s Long Gunmanom a Ortegom mohol prehrať hru, ale chvála Bohu som Ortegu nedostal na ruku, čiže som mal tak povedať trošku šťastia. Ale on hral ďalej, on sa snaží proste drtiť ďalej, fakt super.
Fakt super, musím uznať. Ok, ja samozrejme tlačím ďalej na to, aby som si zobral kontrolu Južnej Ameriky. Dokonca mal ešte mám smolu v tom, že Európa neprišla, to skorovanie Európy, a dostal som na ruku kartu, ktorá znižuje Defcon, lebo to bola jeho dobrá šanca vyhrať vďaka kontrole Európy. Čiže aj to, fakt, klobúk dolu, no. Málo kedy človek stretí takých hráčov. Ja už ani neviem sám, že čo mám robiť, kde mám robiť. A hej, proste idem na tú kontrolu Južnej Ameriky. Nech už to je potvrdené, tá moja výhra. OK, posledné dve kola. Som zvedavý, že čo mám na ruke. Dokonca premýšľam, že mu len tak čínsku kartu dám. No, uvidíme. Sa to ešte naskytá možnosť zahrať čínsku kartu do Francúzska. Realignment, kde? Južná Afrika. Oj. Ja už to ide. Dobre, obrátili jeden región. Dobre, tak poďme hrať ďalšiu hrozbu Ázie. Chcem to takto, 6. kolo. Ale hej, prečo nie? Kašať na Európu. OK. No čo, spravíš chalan prevrat? Sem tam sa to robí. Proste. Vražda, Defconová vražda, proste pre efekt. Ale vyzerá, že hrá normálne kolo. Po prípade píše správu. A dá niečo vedieť. A Marco DS78, výborný hráč. Už viem, prečo má taký rating, aký má. Klobúk dolu. Uznávam. Zahral to dobre. Čo spravím ja? Ja mu samozrejme nechcem dožičiť dominanciu Afriky. 3, 4, 5 krajín mám ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och, takže tým pádom je to jedno. Takže si vezmem víťazný bod za Afganistán. A tým pádom som vyhral. OK, takže to bola hra Twilight Struggle. Priateľský zápas. Chlapík bude v lige. Neviem, či mám v skupine, myslím, že dokonca ho máme v skupine. Výborný hráč, už teraz sa bojím. Bránil sa super, ale pozície som mal dobre a mal som šťastie na karty, na hody, na v midvor, to znamená, že má trošku smolu určite. No, každopádne dúfam, že sa vám to páčilo, aj keď to bolo trošku jednostranné, ako vravím. Pekný príklad toho, ako sa dá brániť. Pekná obrana, výborná obrana, hra do konca 10. kola. OK, takže tým pádom sa lúčim pre toto kolo mojich videok a vidíme sa na budúce, keď bude zase východňar baviť stolovky. Čau, čau.